A mne v súvislosti s prácou napadlo, že do fabriky príde nový riaditeľ, zavolá si všetkých zamestnancov, vraví, chlapi, takto, zmena rozvoru práce, hej. Zmena, úplná zmena, v pondelok, oddych po víkende, útorok, príprava pred prácou, streda makáme, robíme, dreme, štvrtok, oddych po robote, piatok, príprava pred víkendom. Má niekto nejaké otázky? Ferry sa hlási. No co Ferry? Vedúci. A v stredu robíme doktore.